Bol to plodný víkend a sledovali sme celú radu bojových podujatí. Šamorínsky Octagon Prime 5 v akcii bol David Dvořák a začína sa spájať meno Lea Brichtu s poľskou KSV. V sobotu sa na šamorínskej pôde X-Bioniku predstavil už po druhýkrát Octagon Prime, tentokrát s číslovkou 5. 11 zápasov prinieslo nakoniec 3 ukončenia a 1 odstúpenie v podobe Roba Pukača, ktorý nenastúpil do 3. kola a tak zápas Jungwirtom prehral. Sám Pukač si nevedel toto zlyhanie vysvetliť, keď po zápase hovoril o strate motivácie a potrebnej zmene v tréningu. Svoje zápasy vyhrali Roman Paulus a Jakub Tichota, ktorý sa opäť o čosi viac priblížil k titulovej šanci proti Buchingerovi a už druhý zápas v organizácii vyhral aj Gruzínec Sanikidze. Bonus za výkon večera si odnáša Matouš Kohout za ukončenie Adasa v druhom kole a ďalšie dominantné ukončenie doručil aj Kaik Brito, keď už po minúte poslal Kalašníka k zemi. Stále neporazený zostáva v oktagóne aj Xavier a neľahkú situáciu zvládol Karol Ryšavý, keď zápas novým súperom ukončil efektívnym kolenom. Hlavný zápas bol skvelým vyvrcholením a zároveň ale priniesol najviac diskusií a kontroverznosti. Súboj totiž u rozhodcov jasne vyhral Bojan Veličkovič, aj keď v očiach komentátorov a rohu Mateo Kertesa sa prikláňali na stranu sympatického Maďara. Mate, aj keď nebol spokojný s výsledkom, uznal výhru súpera a je možné, že sa v budúcnosti dočkáme odvety, ktorá by v tomto prípade bola spravodlivým riešením situácie. Hlavný zápas vyvolal vlnu kritiky a nevole až na toľko, že sa k situácii ešte v nedeľu vyjadril aj promotér Octagonu Ondrej Novotný. Už na pozápasovej tlačovke obhajoval Novotný rozhodcov a upozorňoval, že práve k bodovaniu mali školenie. Zároveň poukázal aj na to, že aj napriek tomu, že väčšina laickej verejnosti a takisto aj oni na komentátorskom stanovišti videli zápas skôr pre Matého, všetci bodoví rozhodcovia sa jasne zhodli na rozhodnutí pre Bojana. V nasledujúcich dňoch spravíme video rozbor s komentárom bodových rozhodcov tohto zápasu, aby sme sa všetci pozreli, čo a ako sa v tomto konkrétnom dueli bodovalo. Pre fanúšikov pri televízore mohlo byť určite aj naše komentovanie zavádzajúce. Samozrejme, nepočuli ho Matej ani jeho tým, ani nikto v hale, ale to neznamená, že sme tiež neurobili chybu v posúdení toho, ako sme vnímali ten zápas. Evidentne skôr naopak a musíme na tom zapracovať. Znelo vyjadrenie Novotného. Ako už býva zvykom, na turnaji Octagon Prime 5 sme sa dozvedeli aj plány na nasledujúce obdobie. Tie potvrdili informácie z uniknutej tabule, že Petrášek vyzve Piráta na majovom turnaji Underground, no zároveň bol oznámený trochu prekvapivý návrat Carlosa Vémolu do MMA na turnaji Octagon 33 vo Frankfurte. Carlos sa totiž len 2 týždne predtým stretne v boxerskom zápase s Marpom po dlhej vynútenej pauze. Trochu riskantné rozhodnutie promotérov vzhľadom na možné zranenie, no na druhej strane jasné poukázanie na dôležitosť frankfurtského turnaja pre Octagon, ktorým odštartuje svoje pôsobenie na nemeckom trhu. Do boja totiž vysiela najlepších bojovníkov a v súboji o titul ľahkej váhy sa na turnaji predstavia Buky s Kejtom a v trénerskom súboji z výzvy uvidíme Puca so Zavadom. Carlosov súper oznámený ešte nebol, no čo to už Carlos naznačil na svojom Instagrame. V sobotu sme mali zastúpenie aj v najprestížnejšej lige sveta, kde nás reprezentoval David Dvořák. Tomu sa bohužiaľ nedarilo podľa predstav a tak prišla prvá prehra po neuveriteľných 10 rokoch. David nestačil na teraz už 7. rebríčka Brazílčana Nikolava, s ktorým prehral na body. Prostredníctvom Instagramu poďakoval fanúšikom za podporu a nevešia hlavu práve naopak. Jeho skore v UFC sa tak po 4 zápasoch upravilo na 3-1. Minulý týždeň sa nedarilo ani nášmu Lajošovi, no tentokrát nie v klietke, ale na cestách. V piatok bol totiž účastníkom hrozivo vyzerajúcej dopravnej nehody, no ako sám poznamenal na svojom Instagrame, všetci sú živí a zdraví, čo je v konečnom dôsledku to najdôležitejšie. V sobotu sa tak mohol zúčastniť šamorínskeho turnaja a podporiť tímových kolegov. Pred 2 rokmi sa tu predstavil aj sám, vtedy poslednýkrát v roli bojovníka pred domácim publikom. V sobotu sa v boxerskom zápase predstavil jeden z najlepších domácich boxeristov Vasil Ducár, ktorý v Dubaji zabojoval o interkontinentálny titul WBA proti Mikeovi Perezovi. Bohužiaľ na Kubánca nestačil a do 11. kola náš bojovník už nenastúpil, takže Kubánec obhájil titul. Takže tak, no, bohužiaľ první prohra před limitem a nic neděje se dále, ja doufám, že vyhraje nebo se poučí, tak jsem se poučil a jedem dál. Začal sa boj o Roberta Soldiča. Jedna z najvýraznejších osobností poľskej KSV má pred sebou posledný zápas zmluvy a po londýnskej akcii UFC, na ktorej sa Soldič stretol s poprednými predstaviteľmi organizácie, sa ešte viac začalo hovoriť o jeho prestupe.
Zdá sa ale, že KSV sa nechce svojho najväčšieho drávka mu vzdať tak ľahko a podľa poľského bojovníka a spolukomentátora Jurkovského ponúklo Soldičovi 1 000 000 eur za 4 zápasy. Ten by mohol navyše dostať súboj o titul poloťažkej váhy, o ktorý si už v minulosti povedal, a stať sa tak šampiónom v troch rôznych váhových kategóriách. Soldičovi končí zmluva v júli a tak sa čoskoro určite dozvieme, či je suma 1 000 000 eur dostatočným lákadlom pred vidinou UFC. V súvislosti s poľskou KSV sa spomína aj meno Lea Brichtu. Ten si pred 3 týždňami pripísal premiérovú výhru v novej organizácii RFA, ktorou údajne ohúril šéfa poľskej manažerskej skupiny Artnox, ktorá zastupuje napríklad aj Patrika Kinsla a má veľmi blízko práve ku KSV. Aj samotný Brichta v jednom z rozhovorov priznal, že by rád okúsil aj zahraničné organizácie, medzi ktorými spomenula jedničku na poľskom trhu. Tá sa nebráni striedavým štartom, keď sme viacero domácich bojovníkov videli v zápasoch KSV, naposledy sa tam predstavil Miro Bro. Brichta by tak mohol nastupovať ako v domácej RFA, tak aj v poľskej KSV. Dajte nám vedieť do komentáru, ako ste videli vy výsledok zápasu Kertesa s Veličkovičom a ktorý výkon na turnaji vás prekvapil. Ďakujeme, že nás sledujete. Ahojte.